Ďakujem. To už som dávno nepočul, aby niekto prišiel a takto mi to nandal. Si jeden z najväčších talentov, aké sme tu mali za tieto ročníky. Patríš do top 20 absolútne všetkých tých 10 ročníkov, v ktorých som ja sedel. Katarína, je t'aime. Si sa s tým narodila asi, ten talent tam je. A myslím si, že Lara Fabian by mala byť aj tvoje vystúpenie. Ty si mi předala krásnou emoci. Ja ti za to ďakujem, bolo to nádherný. Ďakujem. Kataríno, superstar není běh na 100 metrů, superstar je maratón. Ale ty jsi už několik kilometrů před ostatními. Ty budou mít co dělat, aby tě doběhli. Prestávám mať strach o další sériu superstar. A měl jsi ještě včera? To já mám vždycky.